Napríklad auto. Všetkým. Drobnostička, ale poteší do domácnosti auto. Vieš, Rozhodne do domácnosti poteší auto. Vieš, ja už ti rozumiem, už to je auto. Wow, do domácnosti. Vieš, do domácnosti. Je to tam. Takže perfektné. Teraz, v tejto chvíli sa, priatelia, dozviete, vy, televízni diváci, kto získa auto. Áno. To znamená, že teraz poviem napríklad, že by sme mohli ísť žrebovať a to žrebovanie bude naozaj krásne, živé a bude sa odohrávať priamo v tom aute, ktoré jeden alebo jedna z vás získa. Takže ďakujeme za všetky vaše hlasy a pre jedného je tu odmena. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Rád vás vidím. Aj my vás radi vidíme však. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Prišli sme si pozrieť to Ačko. Nech sa páči, aj tam máme jedno. No čo hovoríš? No, Čo? No ty nič nehovor asi radšej. tak ja neviem, ale že sedela si vnútri už? No nesedela. No, sedela si vnútri? Nesedela som v ňom. A? Takže... No čo hovoríš? No dobre, nič nehovor. Normálne len tak, že ticho seďme a si to užívajme. Môžem aspoň rádio zapnúť? No, dobre. Hello, it's me. I was wondering if after all. Tak to vidím ja, tak to vidíš ty. Cítim blízky Tak to pomôže kul. Danie, a láska nech sa stane. Danie. Amen. Amen. Javi, Abu Dhabi. Buď so mnou dobrom aj zlom, nech nás nič nerozdelí. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých. Prepáčte, nerád vás ruším. Berieme ho. Tak my vám také objednáme. Nie, my si nerozumieme, my chceme toto auto. Toto. Žiaľ Bohu, toto auto nemôžete mať. Toto auto už má majiteľa. Jakého majiteľa? Jakého majiteľa? Majiteľom sa stáva Jan Tupy starší, Kočovce. Srdečne blahoželáme. Takže blahoželáme víťazovi a majiteľovi auta, blahoželáme Andrejovi Glacovi k skvelému hereckému výkonu. To je budúca ročná nominácia. Prepáč, že som ťa olízala, ale nedalo mi. Nie, je to veľmi príjemné, veď som aromatický. A ďakujem aj tvorcom tejto dokrutky, že tam urobili štvorčeky, akože niečo zakryli. To bolo tiež milé, tak to ma tiež potešilo. To bolo také zlaté. A ďakujeme, že jednu veľmi intimnú pasáž vystrihli. Vďaka. Ale ja na ňu nikdy nezabudnem. Ja tiež nie. A ani pán Glac. Ešte určite má tu video nahrávku. Priatelia, ideme